A chceme sa povedať o nejakých témach toto ešte do tej, tej knihy? Môžeme alebo... tam niečo vyťahnuť, vidím, že tam hey. možno napríklad šamana. Teraz ak, ako, šamana. Si Ja som tú knihu ešte poviem, že celú nečítal, lebo ja som sa len včera dostala do rúk. A, a, ja som ešte ani nečítal, ja vždy tak fotky pozerám zatiaľ. <laughs> Obrázkovú. A potom niečo spraviť lepore, lebo bolo by to skôr. Hej, hej, tak len pozerám. A niektoré fotky, čo si, čo si, sem dali, som ani nevidel, som ani nevedel, že napríklad tu je taká fotka z... Počkaj, kde ja som ju našiel? Tuto napríklad táto fotka, to je k- krajčík? Áno. To je takáto fotka, napríklad tu som aj nevedel, že, že... nikdy som nevidel, hej, že je to také fakt pekné fotky. Ešte sme z archívou, no. Alebo s týmto Wagner, Wagner Love. Wagner Love. To som tiež ani nevidel. Hej, no, ako sú tam veľmi zaujímavé témy, však, jak sme už naznačili na začiatku, je tam ten príbeh, jak, čo sa nám v rodine stalo, nechcem ísť úplne do detailu, chcem, aby ste si to hlavne prečítali. A potom je tam hlavne to, tie prekážky, ktoré, ktoré som niekedy naozaj musel, musel e, preskákať. A jak som aj hovoril napríklad o tom egu, čo som, čo som v tej kariére e, niekedy bolo silnejšie, ako ja. Bola tam iná situácia, keď, e, keď sme mm, hrali so Spartakom a v stredu sme išli von s chalanmi a proste trošku sme toho viac vypili. A v sobotu bol zápas a my sme vtedy nakoniec vyhrali, bolo to veľké derby 2-0. No ale tak som si povedal, že všetko je po, všetko je v poriadku, nie. O týždeň sme hrali ďalší zápas, už ten Víko bol slabší. Už som zrazu nebol taký veľký hráč, ak som si o sebe myslel. No a potom to išlo dole vodov, som skončil na lavičke. Čiže bolo to pre mňa ťažké, ale vždycky ma to vrátilo na tú správnu cestu, hej, že niekedy fakt, že ten šport ťa vie vrátiť naspäť a, a ti hovoríš, že ideš zl zlou cestou, hej, čiže tieto všetky príbe príbehy sú tam, je tam príbeh, ako sme chlastali s Robertom Carlosom, ano. hej. Niekáži sa môže pochváliť, že s Robertom Carlosom sa za jedným stolom a pili do rána. Dokonca aj fotka. Fotka tam je. Podarila. Áno, áno. Taká na telefón s tlačítkami. Aj, aj, to to ešte neboli ani iPhony, si tie grafici narobili. Chudáci, No ale tak vyzerá to dobre. Je, je vidieť, že to je Roberto Carlos. Čiže. Aj, ale aj. tebe vždycky vlastne taká tá tvrdá trénerská ruka pomohla v tomto, že a to už vlastne z domova, ty si povedal, že výchova bola tvrdá, aj, čo aj, sa týka tvojho otca a to ti pomohlo aj sa aklimatizovať pod Vladom Weissom, lebo nie každý mm. si dokáže zvyknúť na ten jeho taký autoritársky trošku trénerský štýl, že musíš byť na to povaha mm. a sebe to nerobilo problém. No vy nadal ti a išiel si ďalej. Áno, ako je tam presne, tak Marek hovorí, že sú tam príbehy tých ľudí, ktorí rozprávajú a Vlado Weiss bol jeden ten, ktorý, ktorý v mojom živote mi veľa pomohol a veľ, veľa pre mňa znamená, a, ak si ty hovoril, ak sme hrali v Žiline. Je tam aj ten, ten, ten príbeh, alebo tá, ten zážitok, jak Barček si so mnou robil trhací kalendár a Vlado z čiary kričal, hraj ty drevak drevený, lebo poješ náspäť do Orechovej potvone. A toto tam všetko je popísané. A... Dobre, ale povedz mi, ty, aký máš ty pocit z toho, keď si už prečítal 5 krát a celkovo ste k aký ty máš pocit? No ja sa z toho veľmi teším, lebo mm -hmm. už aj na taký prvý dojem vyzerá, že dali sme do nej toľko práce, koľko sme do nej reálne dali. A myslím si, že aj napriek už tomu časovému presu na záver, že sme to 5 krát čítali, 5 krát opravovali, tak to vyšlo ešte nad očakávania dobre a ja už počas tých našich rozhovorov, ako sme ten príbeh písali spolu, tak som na dobu dal taký dobrý pocit, že z tohto by mohlo byť ešte niečo viac, než som pôvodne Očakával, pretože ja som si spravil rešert na teba, počul som všetky podcasty, čítal všetky rozhovory s tebou a vlastne z toho som si robil nejakú osnovu, len potom sa tam objavila jedna odbočka, objavila sa tam druhá odbočka, potom niekto mi povedal, že a, že ty píšeš s Janom, že a tak na toto sa ho pýta, mm -hmm. vieš. tak sa to dobre to zapadalo do seba a myslím si, že len ťažko by sme mohli niečo lepšie z toho vydupať momentálne, že naozaj... Ja som aj. veľmi spokojný. Vyzerá to super. Aj. Už aj na ten samotný titul, to som hneď vedel, že to bude názov knihy, keď uh -huh. mi to vlastne tvoji rodičia povedali, uh -huh. že jeden z mládežnických trénerov ti uh -huh. povedal, že futbalista z teba nikdy nebude, tak už mi tak cinklo, že názov. Aj. A už viacero ľudí na to reagovalo, že je to taký, taký dobrý kontrast, že futbalista z teba nebude, ale aj. 300 stranová kniha o tom, ako si futbalista. Čiže -huh. ja sa teším a som zvedavý na reakcie -huh. ľudí. Akože pár Fragmentov som už tak poposielal uh -huh. známym kamarátom, že, že nechci, čo si o to uh -huh. myslia a tak, a povedali, že už sa tešia na knihu, tak uh -huh. sa teším, že to spolu oslávime na tom krste 28. Ako táto kniha není dokonalá, ja by som to povedal, je taká, aká je. Čiže taká ako je... objekt Áno, tej knihy. tak, že ne, nechceme o tej knihe rozprávať teraz, že tá kniha je bestseller, ale proste tá kniha ale je... <sukurá> Áno, dúfajme. Ale tá kniha je taká, aká je, že nie je ani dobrá, ani zlá presne, to je, to je... No nie to... si vykreslený ako len dobrý chlapec. Áno. Aj. sú tam všetky tie odtiene sivej, ak ideme aj do takejto literatúry červeného typu, ale naozaj, že, že sú tam aj nejaké také, nazvime to, že poklesky morálne, ale aj také nejaké, že v disciplíne, že nebol si od začiatku, že si makal, makal, makal že aj si sa zabavil, na čom nie je nič zlé, lebo futbalisti sú tiež aj. ľudia sú tam aj veci, za ktoré nie si, alebo z ktorých nie si úplne nadšený, prostredník napríklad ktorý ano, si ukázal ano, ano. po prílete, po postupe ano. na Majstrovstve Európy. A chceli sme to dať tak, aby to nebolo iba čierno-biele, ako je tá obálka, ale hej. aby tam bolo naozaj že všetko. Aby ľudia spoznali Jana Ďuricu tak, aký naozaj je. Tak, tak. A verím, že sa nám to podarí. A ja si myslím, že bude to pekné čítanie pre ľudí a je tam hlavne aj to, že ak sme sa bavili aj pre tú novú generáciu, že je tam taký odkaz a možno nejako inšpirujeme alebo motivujeme tú, tú mladú generáciu, alebo možno generácia, ktorá je presne na takej hrane, že keď sa to láme, ten chleba, hej, že ako je dôležité veľa vecí odložiť. sa bavili presne o, o drogách, o alkohole, hej, že to sú presne veci, ktoré vás berú z tej cesty, alebo vás odvádzajú z tej, tej cesty. Takže o to sme sa bavili, hej, to Hlavne je dôležité. Hlavne to nie je taký, taký bohapustý pátos, hej, že hej. by sme iba hovorili motiv, že toto robte, toto robte, ale na tom príbehu ten príbeh vlastne hovorí to, že, že nemusí byť všetko úplne tip-top, ale že keď si ideš za tým svojím, že vyplýva to z toho, čo Jasne. sa ti udialo, nie z toho, že hovoríme a teraz to takto robte. Že nie je to návod, nie je to nejaká motivačná prvoplánová literatúra, že sedť 5 hodín na zemi a vizualizuj, ne. ale reálne na tých konkrétnych udalostiach je vidieť, že ako k tomu treba pristúpiť, kde sa to môže lámať, a že čo všetko treba spraviť pre to, aby bol človek úspešný v tom, čo robí. Aj sme tam, v knihe sa píša, alebo sme rozoberali presne aj tú tému po kariére. Vlastne tak, celá je, jedna kapitola. No, čo je, čo je takisto veľmi dôležité to možno bude zase pre, pre tých starších, ktorí sú presne po kariére, ktoré potom, ktorí potom padajú presne do týchto vecí, ako je alkohol, možno drogy a, a strácajú sa v tom živote, ale tam je vlastne napísané aj to, že nejaký ten pád prichádza, po tej kariére, ale nie je to koniec života. Tak. A z každej, z každej tej situácii je východisko, aj keď nie je to jednoduché, to, je, to si zasa povedzme pravdu a sme sa rozprávali o tej identite. A to si sa pekne otvoril, že no. sám si priznal, že, že si sa hľadal. No. Didi pekne povedal, že na pošte si bol stratený. Nevedel si, ako Resultat sa chodí tak... na poštu a no. to si ľudia nevedia predstaviť, keď ťa vytrhnú z, tvojho, tvo, z toho tvojho prírodzeného prostredia, to je ako v Simsových, že, že takto ťa zoberú a takto ťa postavia do niečoho úplne iné. Že zrazu Prečo. sedíš na posteli a nevieš, že čo, lebo všetko to skončilo. No, čo ešte povieme také? No, kúpte si čo knihu, my... idú hey. Vianoce, čo budete vymýšľať? Ej, hey, máte, teraz dokonca, keď je v predpredaji, tam je 15%, 15 zľava, lebo potom asi, vlastne, keď bude v predaj, tak bude stáť nejakých 21.00. neviem, ne. Okolo 20. Nej, v prvom rade sa chcem poďakovať Marekovi za to, že, že prišiel, že sme sa mohli trošku porozprávať o tej knihe, ale hovorím, že knihu si treba kúpiť, prečítať si a sami uvidíte, o čom tá kniha je. A ďalej sa chcem poďakovať Marekovi za to, že sa dal na toto. Že ma presne v januári oslovil, že sme sa stretli a že sme, že sme sa do toho dali a hovorím, že bol to pôrod, nebolo to jednoduché, Marek to nemal so mnou jednoduché. Bez epidurálky to bolo. Tak. E, a mm, veľakrát poviem slovo ďakujem. Dokonca poviem na tom krste, bude viac ďakujem, ako by som mal rozprávať. Lebo je to vždy o ľuďoch. Tá sice kniha je o mne, je tam ten príbeh, ale bez Mareka, bez ľudí, ktorí sa mm, pričinili k tejto knihe, by nič také mm, neuzrelo svetlo sveta, aby sa nestvorila nestvoril takáto kniha tak za to Marekovi takisto ďakujem, že mal so mnou trpezlivosť, že ma aj on do toho trošku keby dokopal s jednou SMS-kou. Som si ešte tak povedal, že čo si o sebe myslí. Som si tako, že, no akože toto mi bude vypisovať nejaký Marek Arpaš. A potom ti Didi povedal však na no, áno, áno. To je to presne. A tam sa zase ukázalo to ego moje trošku, že aha, že... A vtedy som sa zase musel vrátiť. Tak, ale keď to už vidím teraz, jak sme sa bavili, že v tej, v tej... Keď to držím v ruke a keď už vidím tie riadky a všetko, čo, alebo tie fotky. Že je to živá Ďurica. Tak, presne. <laughs> Živý, áno. E, za to, že tu bol, za to, že sme sa o tom porozprávali. Čiže neviem ešte, čo by som mal k tomu nejako takto už viac dodať. Už neviem, lebo už tež, už sa len tiež tie kniha a nech sa predáva. A idú Vianoce, môžete kupovať A myslím si, že pre mladých športovcov to je naozaj kniha, v ktorej sa v nejakých tých kapitolách alebo v tých príbehoch nájdú a keď si z toho zoberú naozaj len, len pár informácií, alebo hoci čo, tak ja budem ráda, že ich to bude tak motivovať na tej ceste. No a ešte Marekovi predávam slovo, či chce niečo k tomu dodať. Ja len dodám, že to nie je len pre mladých futbalistov, ale sa to aj zasmiete, aj si poplačete, ako sme sa dozvedeli. Aj. Takže určite chodte do toho bez ohľadu na to, či, či máte radi vôbec futbal, lebo čítala to moja priateľka Evina a poved ona nečíta športové knihy a táto sa jej páčila. Naozaj to prečítala a povedala, že výborná kniha a to ona je na mňa akože prísna, keď uhum. to nie je dobré, že povie mi naozaj, uhum. že napriamo, keď sa jej niečo nepáči. Takže určite chodte do toho. Ja tiež ďakujem všetkým zúčastneným a Janovi, že mi dal vlastne šancu, lebo toto to je moja, moje prvé knižné dieťa. Takže... Bude určite pokračovanie, si myslím. Uvidíme, no, tak píšte na marek.arpaš. <laughs> ale nie, ale Marek naozaj má cit, cit preto a si myslím, že toto není jeho prvá ani posledná kniha, lebo už sú tu nejaké náznaky. Padlo tu dneska jedno meno, nebudeme prezradzať. Nehovorme ešte. Nehovorme, lebo uvidíme, či na to prístupy, ale myslím si, že ten človek je, je, je taký, ktorý bude rád za toto a je to naozaj takisto srdciar. Tak dúfajme, že na tej tvojej ceste sa ti podarí veľa, veľa takýchto, takýchto kníh a budú čoraz, čoraz, čoraz lepšie. Lebo tých príbehov, futbalových alebo športových je strašne veľa. Treba ich zaznamenať. Treba ich a hlavne ich treba písať e, veľa kníh. Nehovorím, že sú zle napísané alebo dobre napísané, ale je tam veľa o tej, aj o tom mať preto cít. A myslím si, že Marek Arpáš má preto cít a preto tu vidíte takúto knižku, ktorú sme spolu s Marekom urobili, napísali. No ja som nepísal, ja som na si to, ty si to písal. No, sa tiež budem aj snívať, ak ty si to... Marek, Áno. to vlastne na 5 krát si to čítal. Keď zabudneš niečo zo svojho života, tak mi zavolaj, ja ti poviem. Dobre, dobre. Aj o polnoci, ty si ako Marcel Merčiak. Nový Mar mladý nástupca Marcela Merčiaka. preháňame už trošku. Áno, už šak, to zabavme. Však dobre, však ale Marcel tiež raz, Marcel, keď, keď skončí, alebo tak budem, budem, bla, bla, budem, budem, budem musieť mať nejakého nástupca. Ešte dlhá cesta. Áno, uvidíme. Presne, tak, uvidíme. Dobre, ešte raz ďakujeme. My potom na sociálnych sieťach dáme, dáme nejaké reelska, nejaké storička, kde budú aj linky. Aj kde nás môžete stretnúť, pretože ano, budeme ano. vyskakovať aj zo záchodov a chladničiek tak, presne, do hlavnej tak. dobe. Bude tam, budú tam linky, vlastne, kde si tie knihy môžu predobjednať, lebo 28.11. je ten krst. Budeme radi, keď prídete vo veľkom počte a hovorím, stretete tam mená ako Martin Škrtel Karol Čonto. No a, a čo sme ešte chceli také k tomu? Rozmýšľam niečo. To si Myslím, že to už je na teraz všetko. Budú ešte aj nejaké ďalšie podpisové akcie, niečo ano. je v riešení, takže určite, ak budete mať knihu a budete ju chcieť mať podpísanú, tak určite sa k tomu nejakým spôsobom dostanete. Sledujte sociálne siete a my sme potom ešte rozprávali sa, že možno urobíme nejaké také sprievodné akcie alebo ešte autogramy a do niekde. Ďalšie krajské mesta. Áno, sme chceli ísť aj za vami áno, do chceli do, na stredné Slovensko a na východ. Tak, tak, tak. Okay. tak ešte raz sledujte YouTube kanál, sledujte a toto video, dozviete sa. Veľa o tejto knihe, no a ešte raz ďakujem aj Markovi. Ďakujem.